dva, jedna, jdeme! A jdeme? Já se jí bojím. To je hodnoně. A kdyby jsme se na to vypálí, víš, je? Nechce mi zlý, ale... Já už mám mlíko, hej. No p***, já ještě nemám. Já jediný bez mlíka, ale to je jediný. Já tě nemám, já stále jíš. Hej, už končím. Tam máš další. Já jsem vypálil. Štěpe má ucho. Já jsem stále bez mlíka. Do p***. Toto je největší bolest na světě. Kuba slal bez mlíka. Fakt, úžasné, daj ešte zaber. Ne, ja sa ťa bojím, ty sa ešte vygrceš. No, tak to čím. Už to ide? Nie, proste. Hej. To nemá rada. Co? Takže si, ak si kazají. Už to má, nepomohlo to. Ja chcem to posledu. Ale to se to celý jej pácha. Mě už trpnu, mě trpnu stát. Majo, nejko tohle toho vidět, piči. Daj si ho okamžitě. Však toto to úplně mírný. Dám si si ho. Hej, pičo, daj mi to toho hůzně. Nie, fakt toto to úplně mírný. Aha, už je to lepší. Není. Ale je, o mnoho toto je lepší. Já... Já jsem v výborně. Jste páni, no? Ten kazejn je výborný, Kubo. Dám mu peču páni ještě. Toto úplně tam jedný. Tu je výborný. Svobodu suje. Mě trpnu ústa. Kubo, ty jsi ještě nemal mlieko? Král. Dobré. A už se celá zmožit dělá, jako neměl. No, díky. S těma snímkým ještě žijem. Zb***ajc! Dobrou chuť. Ale chápeš to? Mě začalo bolit ucho. Nevím, proč se začalo bolit ucho. To nej cookies. No, a já chcem. Ne, nechcete. Lebo. Ale chcú. No, daj rychlo, lebo už ma to začne pálit. No, já už se nikdy nedám na takový tak. Strašně to bolí! Dohoj! Dohoj! Čeká, ale ty si nezaplatil, ty nemáš jesť. Pohadavaj! Ale však...
Neplatíš. Neplatíš. Neviem, kto predstaviť sa to. Pohodne, Maťa? Daj mi trochu peče. Ešte pribína, čekám. Môžete sa im trieť. Peťo, žas. Dobre, myslím, že stačilo hrdinské. Idete druhé kolo, nie? S tebou. No, to vieš. Máš druhé kolo? Nie, kedy to mám prestať? Do zajtra. Znači, dajte druhé kolo. Ja som ešte mal plikoval. Dobre! Ja svrbíš svrkanie. Jakú? Usi ho daj. Myslíš? Tak, ja som zdal mlieko asi po 3 sekundách. Fú, ja už ma boli brucho, asi sa idem vyzvíjať. Ja sa budem musieť. Dúfam, že som druhý poradný. Nie. Ja som druhá. Ja som to nezdal. Obrcány krytokrát. Daj mi z vrsky ochutnáť. Je to tak grcať. Á, daj mi grcať, Saša. Ide to? Á, daj si grcať. Do trávy, Denis, do trávy. To je blážené. Hej, to je blážené. Ty si nezaplatil. Však ani ti. To dal už, Peťo. Dal mi už. A ja no, toto je nič, raz. A druhé kolo ideme. Áno, poďme. Poď, Lubo. A to dáš ti, pán. Jeťa, s druhým kolom. A ja už začnem. Dal to mlieko. Jakú, kde je to mlieko? Maťa, sem. Ako sme zmrzli. Zaber na kameru. Maťa, musíš ma stále vidieť niečo. Áno. Ale to už často všetko prešlo. No. Pani? Vody sa snemá. Je, vôbec. Plakal ešte. Ste tak ogrcali. Ja nemôžem mlieko, chápete to? Ja nemôžem mlieko a išiel som do toho. Ja to furt vyplúvam. Nikoho to nezaujímam. Ty ľudia musia nás zaznať. Matej! No už grcajte. A ja som už povedal. Matej, daj mi prosím. Nikomu sa nechce grcať. Je to aktivovalo čosi? No. Však nech už sa niekto vygrca. Vygrcajte, to je vúda. Kubo, to ako si mohol dať toľko bez mlieka? Nevygrcaš sa? To je vúda, keď nikto nie. A Meťa ide. Pôjde. Už to je tu. To je smrzlina, taká sladká ešte. Ja sa nevygrcal, však ja som ich nevypil. Fú, jak vás som, ja som. Kto sa ešte vygrca? Denis by mal. Denis sa vygrcať. To som urobil k***. Tam bola tá paprička. Tej grcke. Denis ju ešte zjekl. Dobrá je šláčka. Dajte mi vedeckou kubu do sebe. Čo som si myslel? Ja som sa... Bál som sa viacej. Prosím ťa, kubu, prosím. Musím byť mlieko. Maťa, ide možno do akcie! Ďalší deň! Jakú preca? Aj Maťo, dávaj! Ale ide, ono to musíš tak na 4 krát. Kto ide pás? Kto ešte ide? To nie je Maťo. Maťa? Hej, dajte mi vreskovky, prosím. A to už sa nemôže tak štípať. Ty zdeš? Ty ide krcať? Prstičky zlaté. Jakú vygrca
sa až tak na taký trik. Jaké to bolo, keď ste grcali? Jako keď grcali. Lepšie to bolo, keď som grcal tú zmrzlinu, tá bola sama. No, Denis, počúvaj, ešte je tu jedno riziko grcania. Jak sa vykrcaš, tak sa ti to vráti naspäť a bude ťa to zase štípať. Denis, mi sa to teraz stalo, ja to cítim teraz na krku. Čau, však mám plný žalúdok. Ako mne už je teraz úplne dobré, proste už ma to moc neštípne. Ani mňa. Fuj, horné ďasná. Chcete kto si šlohať, čo to je? Ja sa ešte vykrcam. Stále majte mlieko v ústach proste. Daj mi šlohačku. Neviem, že z toho zvlášť. Brucho. Ja som vypil len kazeín proste, ja som ani jeden glk mlieka nevypil, preto sa mi nechce grcať. Chceš grcať? Boha, no tu sa... Dajte mi dosť tie vreckoky, vy... Máte ma pod sebou. Zaber pre nás. Pí***, to ide. A je, ide! Tu je! Ono to nechce ísť! Až teraz, Denis. Však pojď, Denis. Tak teraz. Keď si nejde grcať, tak asi negrcaj, debil. Ja to nechce mať v sebe. Vysereš to, pekne to vysereš. Celý venec ťa bude štípať. Nechce ísť. Druhé kolo proste. Jaký bordel, všetko ogrcané.